myslím, že sme opakovali domáci zápas, ale my sme si povedali, že musíme vyhrať a tak sme do toho išli a podarilo sa to. Bolo náročné po tom vlastnom góle Gorosita vrátiť sa do zápasu a bojovať opäť o to víťazstvo? Áno, my sme toto mali to isté vlastne doma, ale keď sa začínalo predĺženie, tak sme si povedali, že chceme vyhrať a ja si myslím, že zaslúžne sme dali gól a postupili. Spartak Trnava píše krásny príbeh, nakoniec sa to podarilo, zahráte si skupinovú fázu konferenčnej ligy, je to, o čom ste všetci snívali? Tak pre nás určite a myslím, že aj pre tých ľudí, čo tu boli, aj v klube, to je niečo neuveriteľné a myslím, že je to pre všetkých v Trnave. Možno je to aj ukážka toho, že ste konkurencieschopným tímom, vyradili ste Lech Poznaň, Dnipro, takže asi vstupujete do tej skupinovej fázy aj s tým, že budete môcť byť úspešní. Tak my budeme chcieť byť úspešní, ale uvidíme ešte, čo sa vylosuje a to si necháme teraz, to budeme oslavovať.